Naštartujte jar so skvelými zľavami až do 3700 eur na vybrané modely Hyundai v predajniach Autopolis Bratislava. Čakajú na vás SUV modely Tucson, Kona a Bayon, ale aj obľúbený Hyundai i30 v krátkej aj dlhej verzii. Či už hľadáte malé alebo väčšie SUV, hatchback alebo kombi, v Autopolis nájdete Hyundai pre každého. Viac informácií nájdete na www.autopolis.sk alebo priamo u predajcov Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na Račianskej. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na jednej strane povestný bezpečnostný dážnik, na druhej niečo, čo sa nám len deje, čo sami neformujeme. Už v horizonte hodín to bude 20 rokov, čo Slovensko vstúpilo do obranného klubu Severoatlantickej aliancie. Podľa hlavy štátu najdôležitejšie a najlepšie možné rozhodnutie pre našu bezpečnosť. Zuzana Čaputová tak ocenila tých, čo sa o vstup pričinili. Bolo to obdobie druhej vlády Mikuláša Dzurindu. Po dvoch dekádach a Putinovej bezprecedentnej agresie voči Ukrajine nám však podľa hlavy štátu chýba základná orientácia a zhoda, kam vlastne patríme. Retorika nie len politického extrému, ale aj niektorých ľudí, ktorí sedia vo vláde. Robí z nášho kľúčového aliančného spojenca, Spojených štátov amerických, pomaly väčšieho nepriateľa ako z krajiny, ktorá napadla nášho suseda a ktorá nás sama zaradila na zoznam nepriateľov. Na 20-ročný príbeh Slovenska z NATO a aliancie s nami sa pozrieme s niekdajším veľvyslancom pri NATO, Tomášom Valaškom. Tá aliancia má nejakú základnú zdieľanú definíciu toho, kto je našim partnerom, kto je našim spojencom. A nedá sa dlhodobo tváriť sa, že sme členmi aliancie, členmi Európskej únie a zároveň ísť v praxi proti všetkým dohodnutým pilierom spoločnej politiky. Toto sa nám raz škaredo nevyplatí. Je štvrtok, 28. márec, pre kresťanov veľkonočný či zelený. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ešte krátky pohľad na to, čo by ste na aktualitách nemali prehliadnúť. To je podvod, to je nejaká Jureňová partizánčina. Takto reaguje Štefan Harabin na informácie, že mal podporiť kandidatúru Petra Pellegriniho. S informáciou prišiel prvý web Extra Plus. V aktualitách sme si splnili spravodajskú povinnosť, spojili sa priamo so Štefanom Harabinom a on sám svoju údajnú podporu prezidentskej kandidatúre Pellegriniho označil za podvod. V redakčnom komentári sa potom Peter Bárdy pýta a analýzuje, či fakt môže premiér Fico kúpiť Maďarov pre Petra Pellegriniho. A do tretice, na začiatku veľkonočných sviatkov prináša Braňo Dobšinský podcastový rozhovor s kazateľom Cirkvi Bratskej Danielom Pastýrčákom. Pokoj podľa neho nemôže byť bez spravodlivosti. Slovensko a jeho dve dekády so Severoatlantickou alianciou a v nej. Na tento príbeh sa pozrieme s Tomášom Valaškom, aktuálne poslancom parlamentu za opozičné progresívne Slovensko, no z pohľadu našej témy, a teda výročie nášho členstva v NATO, niekdajším veľvyslancom pri NATO. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Pán Valašek, tých našich 20 rokov s NATO, 29. marec 2004, keď sa vrátime, to sú také termíny pred a po, keď si človek pamätá čosi. Bol to aj pre vás takýto termín, možno aj z toho pohľadu, že si pamätáte, kde ste boli vtedy, čo ste robili? Bol to krásny a veľký deň pre túto krajinu a pre iné, ktoré vstúpili v ten deň. Ja osobne sa priznám, si viac pamätám ten vstup krajín pred nami, Česko, Maďarsko a Poľsko. V tom čase som sa už venoval obranej problematike a bol som ako mladý analytik osobne pri tom slávnostnom akte uloženia protokolu o rozšírení v knižnici prezidenta Trumana v meste Independence v štáte Missouri. Bola tam hviezdna zostava, pán Havel, Madeleine Albright v tom čase, Lech Walesa, poľský prezident. A môcť byť pri tom, keď sa písala história, to pre toho ešte vtedy relatívne mladého éleva zahraničných vzťahov a obrany bola, študenta zahraničných vzťahov obrany bola veľká česť. Takže to si pamätám lepšie, ten dátum, to bol rok 99. Hej, rozoberieme to. By som chcel štrukturovať ten rozhovor v tom zmysle, teda čo bol ten krok aliancie smerom k malému Slovensku, čo to bolo za krok a potom čo bol ten krok pre naše samotné Slovensko. Poďme k tomu, vy ste už spomenuli, zažili ste viac to, keď išli a vstupovali do aliancie naši bezprostrední susedia, Česko, Maďarsko a Poľsko. Prečo sme my vtedy boli vyradení z toho prvého válu vstupu? Dve slova, Vladimír Mečiar. Mali sme byť jednoznačne v tej prvej skupine. Vladimír Mečiar sa síce aj vyjadril hneď po rozpade Československa v roku 1993, že teda aj my máme záujem o vstup. Boli sme
zaradení do toho predvoja, do tej prvej vlny krajín, a teda rátalo sa s tým, keď sa rozširovala aliancia a to rozhodnutie padlo formálne v 97., že budeme medzi tými prvými. No lenže medzičasom samozrejme Vladimír Mečiar začal przniť demokratiu na Slovensku, začali sa tu diať čudné veci, únos prezidentovho syna, vražda kľúčového svedka, rozkrádanie pod rúškom tých rôznych vytunelovania bank a iných vecí. A vrcholom bolo z hľadiska teda tej našej kandidatúry do NATO, bolo to zmarené referendum, ktoré malo byť práve o rozšírení aliancie, referendum zmarené svojvoľne štátnou mocou. Takže keď už sa udialo aj toto, tak prekypel ten pohár trpezlivosti. Madeleine Albright vtedy v roku 1998 vyhlásila o nás, že sme čiernou dierou Európy a Slovensko bolo vyradené z tej prvej vlny. A vieme teda, že NATO je klubom, ktorý si pre členstvo kladie podmienky a konkrétne. Chcem sa spýtať, aké? Je, a chcem ešte zdôrazniť ten element, že to skutočne nie je tak, ako občas počúvam od rôznych konšpirátorov, že nás do tej aliancie nejak vtiahli snáď aj proti našej vôli, aby sme obklúčili, lebo Američania tu má nejaké obchodné činné záujmy a chceli obklúčiť Rusko. Holý nezmysel, že presný opak bol pravdou. My sme sa do tej aliancie museli dobíjať. Keď ešte cvicúvam späť chronologicky, keď ešte začiatkom 90. rokov vtedy Poľsko ako prvé artikulovalo, že by teda chcelo ísť do NATO a že aliancia by sa mala rozšíriť, prezident Clinton o tom nechcel ani počuť. Chcelo to osobnú návštevu prezidenta Valencu u neho, aby ho nalomili. Takže fungovalo to tak, že my sme sa museli dobíjať a presvedčať často veľmi skeptické krajiny, že si to zaslúžime a že vôbec tá aliancia by sa rozšíriť na ten východ mala, a vôbec to nebolo ani ľahký, ani jednoduchý proces. Uh-huh. No, a teraz tým kritériám, samozrejme je dôležitá tá demokratická povaha tej krajiny. Aliancia je obranná aliancia vo svojej podstate, ale je to trochu viac. Je to aj nejaká, že komunita hodnôt. Nebudem sa tváriť, že všetci tie pravidla dodržiavame rovnako dobre. Nakoniec veď za studenej vojny bolo Portugalsko pod vládou diktátora Salazara. V Grécku vládla chvíľku chunta už v čase, kedy boli členmi aliancie. Takže neplatí to univerzálne, ale v každom prípade je tam tá snaha, aby tá krajina, aby aliancia bola aj spolkom čo najviac demokratických krajín. Pretože je predpoklad, že tie sa vedia medzi sebou skôr dohodnúť, majú nejakú spoločnú zdieľanú geopolitickú víziu, majú nejakú spoločnú predstavu, kto je partner a kto je nepriateľ. Nie je to inými slovami len, že čisto brutálne pragmatický spolok krajín, majú aj nejakú zdieľnú predstavu o tom, ako ten svet by mal fungovať. A aj vďaka tejto spoločnej hodnotovej báze tá aliancia tak dlho prežíva, veď za chvíľku má, ak sa nemýlim, ak dobrá, tam 75. výročie. Tak to už je taký poriadny starec, ale starec, ktorý má v sebe aj ten rozmer múdrosti. Keď hovoríme o tom, teda vy hovoríte aj o klube hodnôt a spomíname to v kontexte teda, že sme si to museli počkať a nejakým spôsobom sa naformatovať na ten formát jedného NATO. Čo sme museli podstúpiť, aby sme jednoducho boli pripustení do toho klubu? Popri tých spomínaných základných demokratických pravidlách, ktoré teda Vladimír Mečiar porušil a preto sme museli aj čakať na inú vládu, je tam pár ďalších dôležitých, keďže ide o obranu alianciu a tých zvyšných dnes 32 spojencov alebo 31, ak odrátame Slovensko, sa v veľmi reálnom zmysle slova zavezujú prísť nám na pomoc a položiť životy ich vojakov na našu obranu, tak preto úplne logicky očakávajú od každej inej krajiny, že si bude riešiť spory so susedmi v prvom rade mierovou cestou. Inými slovami, že nevtiahne zvyšok tej aliancie nejakou svojvôľou, babráctvom či aj agresivitou do vojny, ktorá nebola nevyhnutná. Očakáva sa tiež, že bude vynakladať dosť na svoju obranu. Často sa zdôrazňuje ten element aliancie, že je jeden za všetkých, všetci za jedného, a je pravda teda, že toto je to jadro aliancie, ale neznamená to, že tá krajina sa nemá postarať o obranu sama. O aliancie je dôležité rozmýšľať ako o
havarijnej poistke. Je to niečo, čo nastúpi do hry, keď zlyhajú ostatné mechanizmy. Ten princíp subsidiarity, najprv sprav to, čo môžeš, a potom môžeš čakať pomoc ďalej, zvyšok. Presne tak. Najskôr si máme skúsiť pomôcť sami a preto je úplne správne, že sa proste treba popri tej aliančnej poistke investovať do vlastnej obrany. A až keď si nevieme pomôcť sami, až tedy nastupuje tá aliancia. Týmto sa prechádza samozrejme situáciám, že každý sa spolieha na niekoho iného, nikto do tej obrany neinvestuje. A keď príde nejaká kríza, príde na lámanie chleba, tak sa zistí, že vlastne nikto nemá čím pomôcť. Preto je tam tento princíp. Jasné. Tam zaznela taká tá silná veta z vašej strany, že tí spojenci sú pripravení klásť svoje životy za toho svojho ďalšieho spojenca. A to mal som napríklad otázku, čo vlastne tá aliancia ponúka svojim členom alebo týmto do toho klubu môžu vstúpiť. A to je to najväčšie, je to, čo ste spomenuli, že sú ochotní ponúknuť životy. Je to tak. A teraz, čo to v praxi znamená? V praxi to znamená, že nemusíme investovať toľko do vlastnej obrany, pretože je oveľa lacnejšie a oveľa efektívnejšie brániť sa nielen sami, ale aj s tými spojencami. Keď sme ešte robili tie kalkulácie pred vstupom do aliancie, že aké sú tie alternatívy, no tak tá alternatíva neutrality by znamenala, že ak našej časti sveta sa chceme poctivo vyzbrojiť a brániť sa sami bez spojencov, tak by sme potrebovali niekoľko násobne väčšie ozbrojené sily, ako máme dnes. Aj teda niekoľko násobne väčšie výdavky na obranu. Takže tá garancia všetci za jedného, jeden za všetkých v praxi znamená, že nemusíme mať také veľké ozbrojené sily, nemusíme dávať toľko na obranu. A v praxi to tiež znamená, že v očiach zahraničných investorov sme bezpečnou krajinou. Čo nie je samozrejmosť. My sme krásna, ale nie je úplne veľká krajina. Sme na okraji to Európy a okraj Európskej únie. A nikde nie je napísané, že sa nám nemôže stať niečo, ako sa stalo Ukrajine či Moldavsku. Ale dôvod, prečo sem napriek tej geografickej polohe a tej malej veľkosti investori chodia a chodia vo veľkom a vytvárajú 10 000, ak nie 100 000 pracovných miest, je, že sme vnímaní ako úplne bezpeční. Máme ten dážnik aliancie nad sebou, sme členmi Európskej únie, takže vo veľmi reálnom a hmatateľnom zmysle slova to členstvo v NATO prinieslo aj prosperitu, zamestnanie a prácu pre 10 000 ľudí na Slovensku. Tento ekonomický rozmer, tento som si aj neuvedomil a ten je naozaj dosť dôležitý, lebo predsa len dávam peniaze ako investor tam, kde čakám, teda, že sa mi nejakým spôsobom neroztratia alebo ich nezničí vojna. Ja použijem jeden príklad. Mám toto číslo v živej pamäti. Bavil som sa raz na Ukrajine v roku 2010 zhruba s predstaviteľkou firmy Shell, tej slávnej veľkej ropnej spoločnosti. A pýtam sa aj, koľko ste tu ako Shell investovali na Ukrajine? Hovorí mi 140 miliónov. Hovorím, to je nič. Pre vás, pre firmu, pre giganta, to sú drobné. Ona hovorí áno, lebo nemáme žiadnu istotu, že oni neprídeme. A takto by sa rozmýšľalo aj o nás, kebyže nie sme v NATO, kebyže nie sme v EÚ. A práve tá istota, že sme v aliancii, že tie investície tu sú bezpečné, je to, čo umožnilo vymeniť len tie automobilky Volkswagenu, Peugeotu, Kia, Volvo, Jaguaru, investovať tu kolektívne 100 milióny. A to by sa nebolo bývalo stalo, nebyť tých bezpečnostných záruk. V tej mojej orbite, tak mentálnej, doteraz naozaj rezonoval najviac toto bezpečnostné, tie krídla silného brata, ktoré nás nejakým spôsobom zakrývajú, a teraz otvárate takú tú, ešte ten ďalší rozmer tej ekonomickej, my sme získali tým v podstate aj ekonomickú stabilitu alebo tú zaujímavosť zo strany zahraničia. Chcem sa spýtať, čo sme tým členstvom získali, vy to rozširujete o to, teda, že aj tú ekonomickú stabilitu. Je to tak a nie je to vôbec zanedbateľné. Sú krajiny, ktoré sa vedia uživiť, pretože sú jednoducho tak veľké, že dovnútra majú aj dosť veľa kapitálu, aj dosť veľký dopyt a vedia sa uživiť aj inak ako tým obchodom so svetom. My medzi ne nepatríme. Tých 90. rokoch sme nemali k dispozícii veľa kapitálu. To, čo sme mali, bola dobre vzdelaná a relatívne dobre motivovaná a relatívne lacná pracovná sila. A vďaka tomu sa nám potom podarilo prilákať automobilky a postaviť ten ekonomický model, ako sme ho postavili, ale nič z toho by sa nebolo stalo, kebyže nie sme tými zahraničnými investormi vnímaní ako bezpečná krajina. Takže obzvlášť pre našu krajinu z našej ekonomickej situácii boli tie bezpečnostné záruky mimoriadne dôležité. A sú opäť, lebo po tých niekoľkých dekádach pokoja v Európe, kedy sa zdalo, že nejaké geopolitické rizika v našej časti sveta sú bajkami a prípadne, že hudbou minulosti, tak už sa vďaka ruskej agresii voči Ukrajine opäť vrátili do hry. Už je tá možnosť vojny aj v našom susedstve opäť reálna. A investori by si dnes asi akože veľmi dobre rozmysleli, či dajú peniaze napríklad do Moldavska alebo do iných krajín, ktoré nie sú chránené tým dážnikom aliancie. My sme
A preto napriek tomu, že sme hneď v susedstve Ukrajiny, nikto veľmi nerieši, že či u nás investovať alebo nie, investície prichádzajú naďalej. A z toho bezpečnostného pohľadu zasa teda, že ten význam nášho ukotvenia tých štruktúr NATO len narastol pri tej súčasnej aktuálnej agresii Putina voči Ukrajine. A opäť môžeme konštatovať, že nás chráni ten silný spojenec. Na druhej strane zažívame stav, ktorý pomenovala prezidentka Čaputová, že nám na Slovensku chýba akási zhoda na tom, kam vlastne patríme v zmysle na východ či na západ s tou aktuálnou vládnou mocou. Áno, ona sa snaží hrať to na obaj strany, čo nie je celkom možné. Na jednej strane trvá na tom, že sme naďalej členmi Európskej únie. Čiže až na štyri strany sa aj hovorí o diplomácii. Áno, presne. A preto hovorí o štyroch svetových stranách. A bratajú sa s Ruskom a trasú si ruky s sankcionovaným ruským ministrom zahraničných vecí. No už takto sa to nedá. Tá aliancia má opäť nejaké svoje základné hodnoty. Tá aliancia má nejakú základnú zdieľanú definíciu toho, kto je našim partnerom, kto je našim spojencom. A nedá sa dlhodobo tváriť sa, že sme členmi aliancie, členmi Európskej únie a zároveň ísť v praxi proti všetkým dohodnutým pilierom spoločnej politiky. Toto sa nám raz škaredo nevyplatí. Ako by ste však reagovali na výčitky, že tá Putinová agresia by tu nebola, keby bolo na to rozumnejšie a také nejaké zdržanlivejšie, nedávalo by nádeje Ukrajine na členstvo v aliancii? Ako dvojako. Poprvé, ale Ukrajina bola v čase ruskej agresie neutrálnou krajinou. Takisto podobným mimochodom ako Moldavsko, keď ho Rusko napadlo v 1991. či 2. Teraz si už nepamätám presne, začiatkom 90. rokov. Takže ten argument, že Rusko tým reaguje na rozšírenie aliancie, je nezmysel. On napadlo minimálne dve krajiny na svojej hranici v čase, kedy boli neutrálne a aliancii v prípade Moldavska ani nesnívali. Prvý postreh. Druhý postreh, obzvlášť pre krajiny našej veľkosti je super dôležité, aby tu v Európe platilo naďalej, že si môžeme slobodne vyberať, ku komu patríme, s kým sa chceme bratať, s kým chceme byť spojencami, komu chceme byť partnermi. Nemusíme si hovoriť, že stovky rokov to bolo inak. Proste tie veľké európske krajiny si tu rozparcelovali a tie menšie ako my buď sa zaradili a držali pekne ústa a krok, alebo ich napadli, ako ich napadli sovietske vojska nás v 68. A je obrovskou výhodou pre nás a obzvlášť pre krajiny ako my, že konečne tu funguje nejaký systém, kde si môžu aj krajiny našej veľkosti slobodne vybrať svoj zahranično-politický kurz, s kým chcú byť bratmi. Toto porušiť, teraz odozdať Rusom nejaké kľúčiky od tejto časti Európy a povedať im, robte si tu čo chcete. Veď prebaviť to proti všetkým našim záujmom, ako Slovenska teraz odhľadíme od Ukrajiny a od tej neprávosti, čo sa jej stala. Veď keď sa toto ujme, že tu si môžete veľké štáty robiť mírnych zdierných, čo ich nápadne voči tým menším, tak my budeme medzi tými prvými, čo sú na rane. Mení sa ten pohľad alebo optika samotnej aliancie smerom k Slovensku, keď to dáme do toho kontextu toho ťaženia Roberta Fica, keď hovorí nie vojenskej pomoci, len tej humanitárnej, a aj keď hovorí, že nie vojenskej, tak ale vidíme, že Slovensko vyváža za veľké peniaze zbrane. Len teda ten pohľad spojencov a samotné možno vedenie, že boli ste veľvyslancom pri NATO v Bruseli, že toto mení nejakým spôsobom vzťahy? Pozrite, už som popísal aj tú, že ideálnu predstavu aliancie ako spolku, ktorý má jasne zdieľané hodnoty, ale aj tú prax, že proste aj tu boli krajiny, a napríklad Turecko a už dlhšie Maďarsko, ktoré sa od toho chýlia. Čiže nie sme úplnou anomáliou, tá naša deviácia, tá naša odbočka od tejto hodnotej geopolitickej línie a aj od pravidel demokracie. Žiaľ, nie je v aliancii úplne prvá, pokiaľ je to relatívne malá skupina krajín, tak to tá aliancia ešte vie zvládnuť. Trpia na to, alebo trpia tým hlavne tie dotknuté krajiny, pretože tie ostatné potom prestanú s nimi spolupracovať tak úzko, ako to bolo predtým, prestanú s nimi zdieľať informácie, potom sa tým krajinám ťažšie hľada nejaká až aj vojenská podpora. Nie je úplnou náhodou, že nevieme teraz nájsť náhradu za tých odchádzajúcich talianských vojakov, ktorí nám strážili nebo. Už tak, keď krajina v ústami Roberta Fica, premiéra, tvrdí, že Rusko nie je hrozbou, naopak, že sa s ním treba zbratať a zmieriť, a zároveň žiada spojencov o pomoc pri ochrane vzdušného neba pred kým, tak asi pred Ruskom, tak sa úplne opravnenia logicky tie ostatné krajiny pozrú po ne, hovoria, o čom to hovoríte, tak buď to Rusko je hrozbou, nie je hrozbou. Ak nesúhlasíte, že Rusko je hrozbou, tak prečo tam má posielať vaše vlastné vojska za vlastné peniaze
aby som chránil vaše vzdušné nebo, vlastne tu váš vzdušný priestor pred Ruskom, keď to nedáva zmysel. Takže my sme tí, čo v konečnom dôsledku najviac doplatia na tú duplicitu a tú dvojtvarnosť slovenskej, súčasnej slovenskej vlády. Mm-hmm. Vidíme, že to výročie nášho vstupu do NATO je to aj v kontexte tých aktuálnych prezidentských volieb. Sme v druhom kole a vidíme, že ak sa to zostruje, Peter Pellegrin si chce z vojny a mieru zo strachu ľudí z nej urobiť tému, ktorú by rád potopil Ivana Korčoka. Chcem spýtať, či je Peter Pellegrini naozaj človek mieru a Ivan Korčok mužom vojny? Ako to je teraz nastavená verejná debata? Nechcem do toho veľmi ťať politiku, ale keďže to urobil sám Peter Pellegrini, tak sa nedá nepoznamenať, že som ešte nevidel názor Petra Pellegriniho, ktorý by mu Robert Fico nevidel do 48 hodín vyhovoriť. Jeden deň taký, druhý deň taký. Ja počúvam od Hlasu v jeden deň, že oni sú za zmluvu s obranej spolupráci s USA, ale potom nájdu dôvod, prečo ju zarezať v parlamente. Toto je strana, ktorá bola vo hnutie, ktoré bolo za dodanie stíhačiek Ukrajine, ale potom našli dôvod nehlasovať za to v parlamente. Proste hrajú to presne tak, ako im to v danom momente politicky vyhovuje. Teraz na ich veľkú hanbu sa snažia strašiť vojnou, pridali sa na tú vlnu Roberta Fica, ktorý strašil tretiou svetovou ešte pred tým stretnutím v Paríži. Jednak samozrejme, že to nesedí ani logicky, ani fakticky. Nikto nemôže slovenské vojska vyslať nikam to božne do vojny na Ukrajinu, pokiaľ si nebude súhlasiť slovenská prezidentka, slovenská vláda a slovenský parlament. Čiže logicky už len tvrdí, že proti našej vôli sa tu ide vysúdiať nejaké vyslanie, je nezmysel, popiera všetky zákony a ústavu Slovenskej republiky. A po druhé, čisto ľudský, preboha, veď strašíte ľudí, strašíte svojich vlastných príbuzných, svoje vlastné mami, staré mami, ľudí, ktorí sa oprávnene boja tretie svetovej, ktorá vôbec nehrozí, je to len vo vašich hlavách a vy im to proste, vy im tento strach naháňate. To už nemajú hanbu ako ľudia, že to robia vlastným rodinám, kamarátom a príbuzným, tomu úprimne nerozumiem. Uh-huh. Pán Vlášek, už len na záver, keď tu máme ten výraz Slovensko 20 rokov v NATO, v aliancii, čo sa vám ako v tom zadnom mozgu objaví ako prvé? Ešte stále je to úspešná story. Napriek tomu, že sa za tie posledných pár mesiacov vďaka Robertovi Ficovi, Petrovi Pellegrinimu, Andrejovi Dankovi darí ten imidž úspešne ničiť, ešte stále sme v aliancii a bráni ako krajina, ktorá za tých 20 rokov prešla obrovský kruh cesty. Vedeli sme reálne pomôcť pri tých vojenských operáciách, čo sa cení. Vieme byť v aliancii užitoční aj diplomaticky. Tá aliancia tiež je živý organizmus, kde treba riešiť problémy, navrhovať, ako sa vyklúčkovať, keď sa dostaneme do hádok medzi sebou. To tie menšie krajiny, ako tá naša, vedia robiť a často robia úspešne. A chcem veriť, že sa podarí a aj túto súčasnú domotanú a nebezpečnú politiku Roberta Fica skôr či neskôr zvrátiť, pretože máme zarobené na celkom dobrý úspech a príbeh tej aliancii a verím, že nám ani Robert Fico nepokazí. Konštatuje a vyjadruje vieru Tomáš Valašek, parlamentný poslanec a niekdajší veľvyslanec Slovenska pri NATO. Všetko dobré, nech sa vám darí. Podobne, príjemný zvyšok dňa prajem. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje a pokojné veľkonočné sviatky želá Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.